i szli cygani od Bardyjowa z uslami. Cyganka płacze, że nie ma gacie z pantlami. Cyganka płacze, że nie ma gacie z maslami. No. Poczuwaj, Miki, a jedol już w ogóle nie z nieczo? Nie, preco, nie, nie, nie jedol, nie. A co, oko? Tak asi bude hladný, nie? Hladný si, bratu, hladný si. Nie hovorí nič, že je hladný, alebo co. Nie memu, decku, ani nevlastný otec nerozumí. Ne, bratu, nie, nie. A hlavne, my tu nič ani nemáme. Jakže nie? Ako? Ako? No, ham, dáme ham. Dáme ham, hej, hej. Ham. Ham, ham, ham. Ham. Tak hladný asi nebude. Abo ešte možno, že je vegetarián ešte, hej. Popróbuj, to je tlačenka s chlebom. Tak skúsim. Tá skús, no. Aspoň chleba. A môžete byť chvíľu tichší, aspoň chvíľu. Ja potrebujem zavolať do Michaloviec na ten mestský úrad. Áno. Halo. No, tu je polícia. Ja by som len potreboval odpoveď na takúto otázku. Chcel by som zistiť, či sa tam niekto u vás nevolá náhodou Šeherezáda. Ježa Maria, že Šeherezáda, že Šeherezáda. Tak sa nikdy v živote nikto nevolal. Áno? Koľko? No, ktorá teraz... nie, nemám presnejšie informácie. No, tak neskôr vám zavolám, hej. Ďakujem. Že ich tam majú 72? Čo?